lehce závidím tomu, kdo proti Tomášovi půjde, protože si opravdu může udělat velký silný zářez do této hry. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie video zo Survivor, epizóda 35. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Súťažiaci prišli na ostrov, kde sídlil kmeň Mao. Túto budú nažívať už spoločne. Nie je to žiadny nový ostrov a kmeň Mao túto časť ostrova veľmi dobre pozná. Je to vždy môj domov, aj srdcom, aj so všetkým. Takže ja som šťastná, že sme prišli tu. A nevadí mi vôbec, že to nie je nejaký nový ostrov, pretože na tomto ostrove som sa vždy cítila dobre. Takže som šťastná. Cítim sa hrozne, od polnoci mi nie je dobre, behám vlastne iba medzi kmeňom a toaletou. Cítim sa slabý a od pása až k ramenám mi je zlé. Neviem, možno nejaká výroza alebo z toho stresu, čo tu je, čo tu panuje posledné dni. Vidím, ako si všetci šepkajú, pozerajú na mňa, takže mám pocit, že po mne pôjdu. Vyjadril sa Tom ohľadne svojho stavu. To, že je Tomovi zlé, nám vlastne hraje do karát, ale mňa napadlo, či to celé vlastne nehral, aby si šetril sily do duelu. Špekulovala Johy. Máme tu pláž, môžem sa zase popalovať, v hámaku přemýšľať nad životem. A tak je to čisto zdravé. Čili z nudy napadla hra. Navrhnúť, ako by sa volal ich nový kmeň bez toho, aby to bolo hociaké spojenie ich bývalých tímov Mao a Azua. Čili by ho pomenovala po svojom králičkovi. Takže ich nový kmeň by sa volal ňufka. Vamos, ňufka, vamos! Vamos, ňufka, vamos! Braňo háda, že dnes by ich mohol čakať súboj o imunitu. Ak by náhodou ich kmeň prehral, bude sa rozhodovať až na kmeňovke, koho zvolia ako druhého duelanta k Tomovi. Hovorí sa raz si hore, raz si dole. A tu v Survivor to platí dvojnásobne. Všetci si užili spoločné chvíle, ale táto radosť netrvá na veky. Preto tu dnes príde ďalší súboj o imunitu, ktorému budú musieť oba kmene čeliť. Tom je zvolený do duelu a my sa musíme dozvedieť, kto s ním do toho duelu nastúpi. A tu bude ten, koho kmeň, ktorý dnes prehraje poslednú kmeňovú imunitu, nominuje. Môže to byť Mao alebo Azua. Na začiatku tohto súboja sa hrad sklzne po obrovskej šmíkľavke. Skočí do bazéna, vyskočí hore a dostane k sa dlhej tyči, ktorú si musí prepliesť až úplne dole. Potom zoskočí, pobeží parkúrom, otvorí posuvné dvere a po ceste nájde a pozberá vrecúška s pieskom, ktoré sú určené na záverečné hádzanie. Dobehne nakoniec, kde ich čaká autíčko so šnúrkami, ktoré musí hráč navigovať tak, aby sa dostal na koniec stola. Tak sa k ním dostanú drevené diely, ktoré si uložia na dva stĺpy po tri kusy a následne ich zhodia s vrecuškami s pieskom. Ten, komu sa to podarí ako prvému, získava bod. Hraje sa na 7 víťazných bodov. Hru odštartuje Daniel proti Vladimírovi. Vždy veľmi cenné víťazstvo a jeho prvá pagoda padá. Má pred sebou ešte jednu, ale Vláďa má dostatok sáčkov a teraz ich premrhal všetky. Bod získava Mao. V druhom kole sa proti sebe postaví Dominika a Veronika. Bod získava kmeň Azua. Tretie kolo patrí Nikole a Johy. Teraz predbieha to autíčko Nikol. Zatiaľ sa je veľmi dobre darí manipulovať. A priťahuje svoje autičko s celou vežičkou. Bod patrí týmu Azua. Štvrtého kola sa zostí Xenia a VEVE. Bod získava Mao. Mne sa úplne obrátili nohy nahoru a mne strašne proste úplne dáda. Tak lehni si tak, ať je to príjemný. A to nejde, nejde, tak zostaň tak, jak chceš. Piaté kolo odohrá Branislav proti Vladimírovi. Bod získava Azua. Šieste kolo patrí Dominike a Chili. Štart! Dve dievčatá zvolili inú taktiku, ale Dominika zrejme nebude spokojná s tým, ako sa rozhodla. V tomto kole víťazí kmeň Mao. V siedmom kole bude hrať Nikola a Veronika. Bod získava tým Azua. V osme kolo odohrá Xenia a Johy. Xenia si vyrába menší náskok pred Johy. A bude to práve ona, ktorá bude prvá vo finálovom koridori. Bod patrí týmu Azua. 9. kola sa opäť zostí Branislav a Vladimír. Bod získava kmeň Azua. V 10. kole sa proti sebe postaví Xenia proti Veronike. A
Veronika jedným hodom zhodila celú svoju vežičku. Teraz sú na tom obidve takmer rovnako, ale Veronika dotiahla svoju stratu. Bod získava opäť kmeň Azua. Tento súboj o kmeňovú imunitu vyhráva kmeň Azua. Mao si tak na následovnej kmeňovej rade bude musieť zvoliť ďalšieho hráča do duelu, ktorý nastúpi proti Tomovi. Tom v tomto súboji nenastúpil. Po dnešnej noci sa cítil veľmi zle. Týmu by bol viac na škodu ako na osoch a preto v súboji nehral. Napriek bolesti v brušnej dutine, ako to sám pomenoval, dúfa, že duel odohrá aspoň na 80%, ak nie na 90%. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.